Kto nevyužil slnečnú nedelu na výlet do hôr, mal v ponuke jedno výnimočné podujatie, a to priamo v meste. Najlepší hokejisti Tips pod ligy si ako All Stars dali rande na zimnom štadióne, aby po zásluhe potešili nášho výnimočného diváka. Príjemným prekvapením bola fanzóna. Šlo vlastne o nový formát projektu All Stars obohatený najmä individuálnymi súťažami a hokejisti, či už Bondrovci, tak i Šatanovci, boli pred štadiónom celý čas. Tak je to veľmi pekné, len ja som tu včera nebol a dneska som prišiel a je to naozaj na úrovni zatiaľ. A vidíte, ľudí prišlo veľa, čo je aj pre nás lepšie a mne sa to osobne páči. Myslím si, že to bude, padne hodně gólů, doufám, že druhý tým nebude hrát tolik z obrany, aby jsme si zahráli lepší hokej. Všetko, čo sa vo fanzóne dialo, bolo nabité pozitívnymi emóciami a dobrou náladou a samozrejme očakávaniami. Hlavne zábavu očakávam. Výborné športové výkony, hlavne aby sa hráči uvoľnili. Spomenulo sa však aj blížace sa play-off. Vieme, že sa blíži play-off a tak potrebujú si oni oddychnúť a potrebujú sa aj ukázať divákom v inom svetle. Popradskí fanúšikovia sa nezapreli, že sú lokál patrioti. Bude to určite perfektný, rýchly a technický zápas s veľa paradičkami, určite si ho všetci užijeme. Poprad je hlavne hokejové mesto a má svojich fanúšikov a konečne sa nám darí aj v Extralíge a som veľmi rád, že môžeme mať práve pod Tatrami takúto akciu plnú hviezd. Bondra a Šatan sa snažili prekonať v bránke v nájazdoch dobre utajeného Lindnera, prezidenta prohokeja, čo sa im občas aj podarilo. My sme ale nemohli obísť rodinu Bednárovcov, už roky verných fanúšikov. Koľko rokov školíte na hokej? Minimálne 14-15 rokov. A sme dokonca členmi fanklubu Popradského a aj tento dres vlastne máme od nich. Ale aj tie sprevodné akcie sú veľmi dobre zaujímavé. Skúsil som si jednu, už 50% na úspešnosť, iba žiaľ. Ponuke bolo aj množstvo iných súťaží a na záver, tesne pred koncertom skupiny Helenine oči, nastúpili tými Bondrovcov i Šatanovcov na pódium. Vznikla krásna fotografia, predstavili sa fanúšikom a šlo sa na štadión. Vo fanzóne sa urobilo pre propagáciu hokeja, ako slovenského, tak aj popradského, naozaj veľa. Hokej stále milovaný pripomenul sa túto nedeľu ľuďom naozaj výnimočným spôsobom. A potom sa odohral súboj hviezd. Slávnostné boli medzi kapitánov Arného Krotáka a Ladislava Naďa vchodil slovenský prezident Andrej Kiska a hokejové divadlo popredkávané súťažami zručností sa mohlo začať. Hráči Bondrovho tímu ťažili najmä z doplnkových disciplín, no Šatanovci sa v závere dotiahli a zrodila sa remíza 18-18. V samostatných nájazdoch rozhodol o výhre tímu Miroslava Šatana Radovan Puliš. Najužitočnejším hráčom sa stal popradský matador Arne Kroták. Najtvrdšiu strelu predviedol Martin Dudáš z Košíc a najrýchlejším mužom bol Matúš Sukel z Liptovského Mikuláša. To už bola posledná informácia zo športu. Dovidenia.